Nech sa páči, sadkajte si. Tak, v úvode ja vám položím pár otázok. Nosil som okuliare približne 4-5 rokov, ale ako nenosil som ich pravidelne, iba keď som vyslovene potreboval. Na základe vyšetrení sa zistilo, že aj s cylindrom aj všetko dokopy mám -2 na obidvoch očiach. Tak najviac mi prekážali pri práci s počítačom. Keďže aj študujem, tak dosť pracujem s počítačom. Teraz na takomto prístroji, ktorý sa nazýva Phoropter. Šošovky som skúšal, dokonca viacero druhov, aj som mal v Prahe mi robili na mieru šošovky do očí. Ale nejakým spôsobom nesedeli mi do oka tie šošovky, stále sa mi hýbali alebo ma rezali. Som skúšal aj na ľade s tými šošovkami hrať a mal som také chvíľky, že chvíľku vidím ostro a potom za chvíľku som videl rozmazanie, lebo tá šošovka mi vlastne furt blúdila po tom oku a nebolo to ideálne. Áno, skôr ma to znervozňovalo, lebo chvíľku som videl, potom na chvíľku sa mi to posunula tá šošovka, videl som rozmazanie, potom zasa dobre a nebolo to optimálne riešenie. Začal som rozmýšľať o tom už dávnejšie, priznám sa, aj také 2 roky dozadu už sa mi táto myšlienka prešla hlavou. Ale intenzívne som začal rozmýšľať počas minulej sezóny, keď som utrpel zranenie kľúčnej kosti. A bol som doma, nemohol som nič robiť, tak som surfoval na internete a napadla ma táto možnosť, že operácia tým laserom, že by som to spravil ešte počas tej rekonvalescencie tej ruky, aby som to stihol všetko naraz, ale nakoniec to vyšlo tak, že som sa dal na tento zákrok až po sezóne. Rozhodol som sa hlavne z tých dôvodov, že je to jedna z najmodernejších metód a je vlastne bezbolestivá. Nikto nemá rád bolesť, ale presvedčilo ma to, že malo by to byť proste tak spravené, že by som s tým mal byť spokojný a myslím, že to je tá správna cesta. Nevidel som dobre do diaľky, čiže som stále prižmuroval oči. Čo sa mi už aj spoluhráči smiali, že furt žmúrim tie oči a veľa energie ma to stalo vlastne si myslím, lebo keď som pozeral do toho počítača, tak tiež som sa pristihol, že žmúrim niekedy, keď som nemal pri sebe okuliare akurát. A bol taký nepríjemný pocit, aj som musel zaostrovať, aj na televízor som musel zaostrovať, aj normálne v bežnom živote, keď bol to úplne iný počet, keď som si nasadil okuliare, tak som v podstate videl úplne iný svet, mi to tak pripadalo. Nie, tak z estetického hranicou som nemal žiaden problém, lebo som vyzeral inteligentnejšie, keď som ich mal na sebe. Ale skôr tak tá praktická stránka, že furt to nosiť so sebou a ja ešte som celkom taký, že viem zabudnúť niekde niektoré veci, tak sa mi tie stalo, že som zabudol niekde okuliare a stále som to musel mať na pamäti. Neviem o tom, že niekto z hokejistovi bol na tomto zákroku, ale samozrejme, konzultoval som to s klubovým doktorom HC Košice a s ním sme sa dohodli vlastne na tomto postupe tiež. Myslím, že túto operáciu ľahšie znášajú, ako tú, čo som mal predtým v súvislosti so zranenou kľúčnou kosťou. Tesne po tej operácii, keď otvorím oči, tak sa na to až tak moc neteším. Ale na druhý deň si myslím, že už keď uvidím ten svet trošku iným pohľadom, tak to bude ten správny pocit a na ten sa celkom teším. Dobre, takže kľudne majte zavreté oči, chvíľočku vás to bude dráždiť. Potom si nasadíte slnečné okuliare, ja to ešte pozriem. Tak ako sa to dalo zvládnuť, aké to bolo? Tak mám z toho príjemné pocity, lebo očakával som, že možno nejaká taká jemná citlivosť tam bude, ale môžem povedať, že som vôbec nič necítil pri tej operácii. Ani pri tej prvej časti? Nie, ani pri tej prvej časti. Nebolo tam cítiť nejaké zajtra. Ďalšie naše pokoje.
Tak, to dostávate od nás ako darček. Taštička je vaša, páči sa. Tak, majte sa pekne. Dovidenia.